Nachádzame sa v meste Kamnik, v srdci Kamnicko-Samických Alp. Bolo to rakúsko-horské mesto, keď sa volalo Stein Oberkrain. Patrilo Rakúsko. Je tu 4 kostoly, sú tu 2 kláštory. Toto je tzv. Nový hrad. Málo sa s ňou zachovalo. Krásna výhliadka toto. Toto je dominanta mesta. To by aj krása Slovenska na prvom mieste, tento kostolík. Hore na tej skale sme boli na Starom hrade pred chvíľkou. Veľmi namáhavý výstup. Toto nie je veľké mesto, ale veľmi krásne. Je to najstaršie mesto v Slovensku. Toto. Taká dominanta toto. Tam je kameňolom, kolo neho sa ide do tej Kamnickej Bystrice. Tam sme boli, 2 dní sme robili túry. Jedno tie naše kopečky. Grintovec, Ostricu, Plaňavu. Toto je veľká planina, toto čierne. Tam sme boli Lanovečkou. Zadu je veľké pútnické miesto, kostol Svätého Primoža, tam v kopci. A nad ním je tá veľká planina, tam sa chodí peši na tú veľkú planinu. Je 3,5 hodinu ťažký výstup. No nádherné. 12 hodín. Poďme si dať pívečko tuto. Prehliadka mesta trvá 3 hodiny so všetkými týmito kláštormi a zámkami. Tie scenérie sú tu úžasné, tie kopce vzadu. Veľmi ťažké. Namáhavé. Kde bola tá planina? Toto je to veľké, to čierne také, nad tým kláštorom, vieš? Tam nad tým kláštorom hore, to je tá planina veľká. Dobre, devčatá, spokojnosť? Co? Že mám 4 hodiny čaká roboty tu v meste ešte. Maj rozum, a co budem 3 hodiny tu? Jaj, tu máš roboty. Ja 3 hodiny v obchode posedím, no. V obchode nie, tu. Keď sme tuto boli na tým. Ja som ráva, že tam sme boli. Tu sme boli to... No, tu sú všetky tie kopce. Nádherné. Pevnosť toto, oni prerobili to na kostol toto. To takéto hradby boli, sú zbúrané všetko. A hore sme boli na tom starom hrade. Tak to je, to je obrovská pevnosť toto. Aj s kaplnkou z kostolom. Neskutočne. Je v krásach Slovenska toto. Samé cukorárne kaviarničky sú tu dole. Pôjdeme na kavičku. Tam do toho kostola pôjdeme, tam je ďalšia pevnosť za tým kostolom.
budeme si teraz pívečko zaslúžené. Od našej ubikácie je tu len 10 km tuto. Chodí tu každú hodinu autobus.